Predsedajúci koordinácii nacionálnych sovitoch nacionálnych menšinoch Jena Hajnal u svojim zvitu vyznačil, že nacionálni soviti insistujú na tým, že by menšiny zatrimali zdobuti prava. To sa okreme odnošilo na dva oblasti. To tak volaný akcioni plán, ktorý sa odnoší na medijskú stratégiu, bo sa píše nový akcioni plán, pričom označí predsedateľka vlády nadpomno, že je potrebno napraviť tým u samej koordinácii nacionálnych sovitoch, ktorý by sa trudzoval jak urobotný celu, ktoré robí na tým akcionným plánu. Druhá oblasť, že by sa tiež formoval tým u koordinácii, sa odnoší na tak volanú novú inštitúciu Nacionálnu akadémiu za javnú úpravu, u ktorej by bolo potrebné organizovať obuku účastníkoch, odnosno všetkých tých, ktorí budú zaňatí u javnej úpravy, museli by prejsť cez obuku v menšinských jazykoch, ktorí u službenej upotreby odrezených lokálnych samoupravoch. A to, co nás okreme zaníma kolo učebníkoch, tu povedzené z boku Anna Marii Víček, jak sekretára u Ministerstvu prosvity, že z 3. 8. klasy učebníky, znači 20-21 rok, že to tie učebníky budú porobení na čas. Premijerka ukazala, že u periodu od prešlej schádzky zaprovadzeni číslene aktivnosti i intenzivovane sotrudnictvo so zmatičnými državami nacionalnih menšinoh u velikih oblastoch, ali že i dalje jest prostoru za unapredzenie položenja menšinoh. Na schádzky prilepeni predlog, že by prioritetna oblast finansovanja za 2020 rok zo budžetného fondu za nacionalne menšiny Ministerstva državnej upravi bula obrazovanje. Za to tu namenu bude obezpečene 30 milioni dinari.